precestovala veľa krajín a stretla si sa s mnohými kultúrami. Povedz niečo také, čo vlastne je šokujúce pre Slováka, že si niekde zažila nejako sa ľudia správajú, alebo čo od teba chceli. Fú, tak toto musím dlho rozmýšľať. Ja som nejako dosť tým kultúram otvorená. Mne to nepríde také tie veci divné. Možno čo ma teraz napadá je skôr, keď si urobím taký nejaký súhrn, tak by som povedala, že na Slovensku sa ľudia sťažujú a pritom na Slovensku väčšina ľudí je v takej nejakej priemernej tej vrstve. Čo sa týka peňazí a takto, keď to porovná sa s inými štátmi a niekde v zahraničí, teda vo veľa štátoch, kde som bola, sú strašne chudobní ľudia, čo u nás by boli pomaly bezdomovci, bývajú v nejakých chatrčiach, nemajú topánky, stále chodia v tom istom oblečení, nemajú čo jesť, ale sú šťastní a nesťažujú sa. Takže podľa mňa možno toto tým Slovákom najviac príde také zvláštne, že tí ľudia naozaj nemajú nič, ani to, čo sa u nás hovorí, že proste pokiaľ máš čo jesť a kde spať, tak si akože v pohode, ale tí ľudia to nemajú a stále sú šťastní a stále sa usmievajú a na Slovensku si myslím, že si to veľa ľudí nevie uvedomiť. Možno taká tá nejaká kultúrna zložka, keď to beriem z viacerých štátov, takú skúsenosť.